Jedno? Jedno? Mám ty už mail. Nakývajte. Dobre. A ja nemám ísť vpredu na dobu? Aký najlepší čas? Nie, nie. Môďa, bojde za mi do oči. Môžeme ísť, pome. Pome spolu, pome. Hop! A poriadne závery. Pome, hop! Máme tu aj kouča. Trky, piesky. Dobre, také stredné tempo. No len padlujeme, stredné tempo. A padlujeme podľa prvých dvoch, hej? No, oh, super. Hej, trochu na dáme na kameru. Dobre. Ja budem na kamere, ja ale pádlujeme, áno, hej, čo som povedal? Podľa prvých dvoch. Áno, predu, prečo nepádlujeme? Ako? Keď poviem pádlujeme, tak pádlujeme, nie, že nás to točí. Ja som na to, aby som tu loď smeroval, hej? OK. Opa. Už podľa smonda idem. To nepadruje. To mám ti zámer, keď sa kurva rozbehníme to. Na dobiehaj smonda, zámer. Halo, halo, stredné tempo, nemusíme makať až tak. Nie. Moďo, hlava. Halo, hej, predu. Poriadne zábery tam, hej? Je to hapkanie. No mec, Moďo, že budeš šipre vyhadovať. Nie to na kraji, nie v strede. Ja dobre sedím? Dobre, dobre, dobre. Padlujeme, padlujeme tam ty, ale budem kočovať. A ty ako? Ja neviem, čo? Čo, usmeň sa do kamery. Aj keď to kriaky budú celú dobu, he, tak treba dávať na ne pozor. Koľko to trvá? Hodinu a pol. Ano. Ale asi tam hodinu a 50, tak. Ano. Bude menšia voda teraz. Ja som teda Doritu s vami. Môžem. Môžem písať, ježiš mi do kamery. Ahoj, Romanka.
zaberieme, tu zaberieme, poďme, hop. No. Poďme, zaberieme, zaberieme, poďme, hop, teraz treba pridať. Dobre, zabereme, zabereme, poďme teraz. Poďme. To je pivno pirené. Tu bude treba zabrať, poďme, hop. Moňo, odraz to predoš. Zadu ich to, čo má. Dobre, ľava strana zabera, pravá truba. Ľava zabera, pravá truba. Pome, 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 pome. A spolu, a spolu, spolu. Pome, spolu. Jaj, to je napáľované, to sa len otočí. Chlapi, ojo, zamer, boha! Dávaj! Poďme na vás predbehnú. Nedáme sa. Kde si zobral ten proteín? Poďme, poďme, už za nami, poďme.
máme, hop! Už som ďalej zborie ruka. Musíme obehnúť. Poď ho, pomej. Tuvák. Už spolu. Už spolu, dobre. Ako držíme to pádlo? Pádlo, aby sme nedostali po kriakoch. Tu sa to smedne, sa to môžem piť, nie? Dobre, láva zabere, láva zabere. Láva, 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 láva. Práva Tuva. Tak, a dobre, spolu. Spolu. Ja sa asi vymením. Aj sa na medvedi cesta. No. Bude pesto. Dobre, zatiaľ vám to ide super. Áno? Hej. No, predbehli nás. Nevadí.
Ty to tam niekto utopil? Nie, nie, ukážem vám, kde. A to? Ukážem vám, kde. No tak je to vode malé? Bola väčšia, o 30 cm. Aha. 40. No to tam musel niečo stať, nie? Ste mali vetri ani helmy, ani neopravili. To už je na iba tak sami dva. Dobre, zabreme, poďme, hop! Potom ja sushi. Každého, garantovaný. Všetci moje najebaní sa. Ani najebaní nemusíte byť, ale sushi vám. Sushi. Ale zábrali pome, odkýli malá voda. Hop!